Nový populár. Ideme na to. Veľmi sa teším, že iba keď som si prečítal na Facebooku zoznam a že čo tam bude všetko, tak boli tam už vtedy tam boli minimálne 4 veci, ktoré som vedel, že musím si prečítať. A teraz, keď je to takto naživo, tak je to ešte lepšie z toho dôvodu, že je to číslo, ktoré je prepchaté slovenskými výrobcami hudobných nástrojov a Slovákmi, muzikantmi, ktorí niečo dokázali vo svete a tu sa o nich až tak veľmi nevie. Čiže chvala Bohu. Teším sa na Hrabandu, na kapelu. Strašne ich chválili na Facebooku, ešte som nemal čas ich pozrieť na YouTube, tak si to pozriem. Prebolské víťazí, sprievajú sa hudobnými klubmi, Československé blues, tu si sme spomínali, že tam je zastúpenie Zvolenčania majú, ale je to aj Žlutý pes a Jerguža Oravec. Koncertné typy. 9. oktobra bude Lenka Dusilová v ateliéri. Live in Brussels? Hevetia to vydala. Julo Fujak, toho poznám. Tu je prvá Slovenka, o ktorej sa vie viacej v zahraničí ako na Slovensku. Miriam Rodriguez Brilová. Talentovaná ešte aj kočka. Tapeš? Super. No, toto Levin, tak to si prečítajú naši dvoje basáci. O múzeum v obchode sme sa bavili, že v Podunajských Biskupiciach múzeum obchodu a Svetové hviezdy. Koncerty pre 50 ľudí. Ale chodia z celého Slovenska. Juro Griglák a on, tu si robil rozhovor s ním ty. O to bude veľmi fajný rozhovor. S pánom muzikantom. Mm-hmm. To sa teším. Tu bude Colors. Kto bol na Colorsov od vás? Roberta Plenta som nechytil. Ale normálna dvojstránka, ktorá sa dá zavesiť. Ako za starých čias. Škoda, že som ho nechytil na tých Colorsech, lebo som bol tak uchvátený z tej atmosféry tam. To prostredie je neskutočné. No, ďalší Slovák, o ktorom sa málo vie na Slovensku. Štefan Kosa. Veľmi sa mi páči, že proste, že dávaš priestor, to som sa už možno sa budem opakovať, ale že dávaš priestor takýmto ľuďom a opakujem sa slovenských výrobcov. Ježiš, Laco Deči. Ale však niekedy bude aj Laco Deči na dvojstránke, nie? No. Ja počkaj, to sa jeho obrazy. No, tak toto ono, to sa bude veľmi dobre čítať. Tu sme pri recenziách. Tak ako som povedal, že niekedy je fajn sledovať, kto tie recenzie píše. Známe mená a strašne veľký rozsah. Že od Hradišťana cez Lily Ellen až po Likel Lee. Dobre, tu sú sadovské gitary, basáci. Dostali sme sa k časti sluchátka na uši a bavili sme sa o tom, že pre tých muzikantov je to niekedy modný doplnok. Čo si dať na hlavu. A v podstate, áno, vlastne keď sa tá zima blíži a je ti zima na uši, tak si vyberieš nejaké stylingové sluchátka za 250 eur v oranžovo-žltej tekvicovej farbe, to jaslo písal, nie? To jasné. Sluchadla, španielka, maha, od doviny a tu sú pre bas-gitaristov krabičky. Prvú takúto krabičku som kúpil pre gitaristu nášho vtedajšieho Dola. V roku 91 vo Varšave vystúpil som na stanici a bol som úplne v prdeli, že kde to v prdeli som. Lebo tam vedel som, že Varšava bola rozbitá počas vojny, ale že bude rozbitá aj v 90. roku. Bolo to veľmi náročné vtedy trafiť do toho obchodu, ale na Slovensko som doniesol krabičku nápisom Distortion a boli sme strašne šťastní, že budeme mať zvuk ako Tublatanka na prvom albume. Posledná strana, predposledná strana, neviem, ako sa to volá vo vašej hantírke vydavateľov periodické tlače, je vždy určená, ak sa dobre pamätám, slovenskému výrobcovi hudobných nástrojov. A dnes je tam Kubo Lorenz a jeho gitary. Veľmi sa teším,
lebo vlastne výrobky Kuba Lorenca z Košic sú v jednom istom, v tom istom časopise s basgitarami Sadovský. Veľmi vydarené číslo. Veľmi vydarené číslo hlavne, že tu, aj tu, je to podobný zostrih. Ešte by som ti tam mohol dať nejaké obláčiky do pozadia, akože. Aha, tuto mám od medveďa. Vidíš to? Bol som na hubách a medveď ma chytil. A to už dávnejšie, ne? Nie, to bolo 15 týždňami. Hovorím mu, čo robíš, čo je, čo je, čo je. To bol ďalší medveď. Bitka bolo.